Čo? Má tam ekotrampy. Má tam ekotrampy. Už je v lese a ešte ho nevidno na fotke. Či čo to je? To bude fečkať? No však to už. Skoro sa neujebe tá polos, lebo to začne hrabať do oného, ne? No, hneď prvý skúšobný járok. Jemu to ide? No, tak. Všetko som schytal! Jaké frcky bláta? Žebí? Konec? Bacha na strom. Kurva, prčí. Ale dobre to frcká, že? Jak to zajebaný celý.